Browning 793 Little Bit. Je robený síce v Číne, ale s veľmi kvalitnou oceľou. Sandvik 12C27. Je to full tank. Ideálny ako turistický, záložný. Určite sa bude s ním dať použiť aj batoning. Perfektne sedí na vyrezávanie, drobnú prácu. Taký maličký bushcraftík, pekne spracované kožené púzdro, akurát posuvné na opasok, aj keď neverím veľmi tomuto, ale určite sa bude dať prerobiť na klasické zadajšie používať na uchytenie. Nožík v tom púzdre dobre sedí, takže originál ešte od výroby. Je tam miesto parakordu, ktorý som tam dal ja, kus kože, ale s parakordom to trošku lepšie vyzerá, tak už sa tam zbytočne ostáva. Pre porovnanie Victorinox Spartan, takže vidíte, aká je to neveľká čepel. Ešte trošku mi pripomína otvorený Bak 110. No ale tá oceľ je super, aj to spracovanie, nakoľko to robili v Číne veľmi dobré. Aj dizajn nie je až taký gíčový ako v Číne. Dokážu vyrobiť perfektný nápis Browning. Je pekne zapustený do čepele dovnútra, nie len na povrchu. Takže vydrží tam určite dosť dlho. Super nožík na malý bushcraft, dokonca vyrezávanie vo všetkých polohách sa dobre drží. Použite aj ako lovecký. Cena okolo $40, 50 €, ale určite stojí za tie peniaze.